Dobrý den, vítáme vás v naší golfové škole v Tatrách. V dnešní lekci si probereme, jak hrát úder backspin. V prvom rade je veľmi dôležitý výber v prvom rade loptičky. Loptička by mala byť naozaj mäkkého zoskupenia. Sú to v podstate lopty, ktoré majú 4 až viac vrstiev. Zistíte to veľmi jednoducho. Samozrejme, buď vám poradia v šope, alebo môžete urobiť jednoduchý test, že prídete a nechtom jemne prejdete cez poslednú časť povrchu tej loptičky a pokiaľ samozrejme tam bude hlboká rýha, máte šancu, že hráte s mäkkou zmesou, to znamená s mäkkou loptičkou. Druhý veľmi dôležitý faktor je ten, že musíte vybrať správnu palicu. Čiže nehrajte s tzv. Pitching wedgeou, ale budete hrať s palicou, ktorá má o mnoho väčší sklon, buď to bude sand wedge alebo lob wedge. Čo sa týka pozície tela, musíte mať otvorený postoj, čiže nebudú rovnonohy, čiže spojnica špičiek, ale bude otvorený. Druhý faktor alebo druhý bod je otvorený z palice. Musíte mať prenesené o mnoho viac váhy na ľavú nohu, čiže pomerať 60:40 a musíte zahrať o mnoho strmší úder než zvyčajne. Veľmi dobre sa to trénuje v bunkri, tam vidíte aspoň presne, či idete do loptičky čisto, čiže zasiahnete ju priamo, alebo idete veľmi pred ňu, alebo naopak utopujete. Při backspinu si musíme uvědomit dva základní body. Při nápřahu zalovení zápěstí, při úderu do míče musíme mít takzvané pevné zápěstí, aby palice směřovala směrem na jamku, takzvané otevřená.